Volám sa doktor László Vajkl Várhegyi. Som prírodný terapeut, žijem a pôsobím v Maďarsku. Už viac ako 50 rokov sa venujem štúdiu nutraceutík a prirodzených metód udržiavania zdravia. Počas týchto rokov som videl a používal množstvo produktov, od klasických bylinných zmesí až po moderné nutraceutiká. Musím však úprimne priznať, Actividan je dnes niečo výnimočné. Moderné potraviny stratili veľkú časť svojej výživovej hodnoty. V porovnaní s minulosťou obsahujú aj desiatky ráz menej živín. Vždy som hľadal výživové doplnky, ktoré skutočne fungujú. Účinky fukoidánu poznám už dávno. No, žiaľ dlhý čas som nevedel nájsť naozaj koncentrovaný produkt s vysokým obsahom účinných látok, práve v tejto forme totiž pôsobí najefektívnejšie na organizmus. A produkty takejto úrovne sú zvyčajne buď ťažko dostupné, alebo extrémne drahé. Dnes som konečne našiel riešenie. Actividan je koncentrovaný extrakt získaný z dvoch druhov hnedej morskej riasy. Obsahuje vysokú koncentráciu L-fukózy a sulfátovaných polysacharidových skupín, ktoré zabezpečujú maximálnu účinnosť a silný imunomodulačný účinok. Práve táto aktívna kombinácia zohráva kľúčovú úlohu pri regenerácii organizmu. Na trhu som sa stretol s mnohými produktmi, ktoré obsahujú fukoidán, ale ich množstvo je často také nízke, že nemajú reálny významný účinok. Mám 79 rokov a stále vediem aktívny životný štýl. Zúčastňujem sa konferencií, poskytujem poradenstvo a sledujem najnovšie vedecké poznatky. Môžem s plnou istotou povedať, cesta k obnoveniu zdravia by mala začínať produktom Actividan. Sám ho užívam každý deň. Moja fyzická kondícia v tomto veku je do veľkej miery výsledkom jeho účinku. Odporúčam ho aj svojim pacientom, pretože pozitívne pôsobí na celý organizmus. Na kosti, krvný obeh, pokožku, zrak, kĺby, svaly. Je vhodný pre všetky krvné skupiny a podporuje aj nervový systém, čo je mimoriadne dôležité v dnešnej stresujúcej dobe. Ak nie je len obyčajný produkt s fukoidánom. Jeho jedinečnosť spočíva v použití dvojzložkového fukoidánu, ktorý vytvára synergický účinok získaný z dvoch druhov hnedej riasy. Vedecké štúdie potvrdzujú, že kombinácia fukoidánov z rôznych zdrojov výrazne zvyšuje biologickú aktivitu v porovnaní s extraktom z jedného druhu. Produkt sa vyrába v Južnej Kórei podľa prísnych farmaceutických štandardov, čo zaručuje stálu kvalitu a bezpečnosť. V krajinách, kde sú hnedé morské riasy bežnou súčasťou stravy, napríklad na ostrove Okinawa, sa používajú do polievok, šalátov, omáčok. Vo väčšine krajín však takáto tradícia chýba. A práve tu prichádza na pomoc Actividan, dodáva telu to, čo by inak len ťažko získalo. Na získanie 1 gramu fukoidánu je potrebné spracovať 1 až 1,5 kg hnedej riasy. Jeden vrecúško Actividanu obsahuje extrakt približne z 1 kg riasy. Takto príjmete vďaka jedinému vrecúšku výživovú hodnotu, ktorá zodpovedá veľkej porcii riasy, no v koncentrovanej, pohodlnej a ľahko vstrebateľnej forme. V prírodzenej podobe by náš organizmus nedokázal z riasy získať toľko prospešných látok, aké aktivuje vnútorné rezervy organizmu. Výsledky, ktoré pozorujem, sú pôsobivé. Zlepšenie celkového stavu, rýchlejšie zotavenie a celkové posilnenie zdravia. Aj keď je človek v priebehu liečby, Actividan zosilňuje jej účinok. Keby ľudia začali s jeho užívaním skôr, mohli by sa mnohým ochoreniam vyhnúť. A aj keď už sú chorí, produkt neprekáža liekom, práve naopak pomáha rýchlejšie sa zotaviť. Osobne som videl prípady, keď pacienti s rovnakou diagnózou, ktorí užívali Actividan, sa uzdravili dvakrát rýchlejšie ako tí, ktorí ho neužívali. Ak máte zdravotné ťažkosti alebo prejavy starnutia, začnite s ním. Spomaluje starnutie, má omladzujúci účinok, normalizuje krvný tlak, zlepšuje spánok, podporuje kvalitný odpočinok a vracia telu energiu. Ak ste zdraví, sa stane vašim kľúčom k prevencii, udržaniu vitality a ochrane pred možnými budúcimi problémami. Osobitne sa chcem obrátiť na lekárov, poradcov a odborníkov v oblasti prírodného zdravia. Actividan je spoľahlivým pomocníkom pri zvyšovaní účinnosti ozdravných programov. Mnohí moji kolegovia, ktorí začali tento produkt používať, zaznamenali, že ich pacienti sa zotavovali rýchlejšie a stabilnejšie. Ide o produkt overený časom, odporúčam ho aj na profesionálne použitie. Chápem, že všetci hľadáme cenovo dostupné riešenia na podporu zdravia.
Ľudia často minú oveľa viac na lieky, vyšetrenia a procedúry, než by zaplatili za Actividán. Tento produkt bol vytvorený na cielené pôsobenie na bunkovej úrovni. Podobné riešenia bývajú spravidla drahé, ale v tomto prípade je cena skutočne dostupná a zdá najvýhodnejšia vo svojej kategórii. Ak sa rozhodnete objednať si Actividán, v Európe ho dostanete do 5 až 10 dní a do ostatných krajín v priebehu 5 až 12 dní. Doručujeme do viac ako 120 krajín sveta. V dolnej časti stránky internetového obchodu si môžete pozrieť cenu produktu a vytvoriť objednávku. Starajte sa o svoje zdravie. Nech je Actividán vašim spoľahlivým spojencom na ceste k energii, regenerácii a dlhovekosti.